Dobrý deň, moje meno je Petra a vítam vás v priestoroch našej kamennej prevádzky Ekoprodukt Prievidza. Keďže ste mali v podstate na nás viaceré prosby a chceli ste prísť osobne sa opýtať na či už solárne systémy alebo jednotlivé komponenty, zriadili sme pre vás možnosť aj osobnej návštevy v našej prevádzke v tzv. Showroome, ktorý vám teraz ukážem. Poďte za mnou. Takže vítajte, nachádzame sa v našom showroome, kde vidíte, alebo teda návštevníci uvidia aj priamo ukážky našich systémov a počas návštevy sa vám bude venovať náš odborný personál, ktorý vám zodpovie na vaše otázky, čo sa týka či už vyskladania systému samotného, alebo ako som spomínala jednotlivých komponentov. Takže neváhajte, prídite k nám priamo do Prievidze, do nášho showroomu a aby ste si zaistili, že vždy sa vám bude na 100% venovať náš kolega alebo kolegynka, doporučujeme zarezervovať si termín cez našu stránku ekoprodukt.sk.